Prosím? Občerstvenie som nakladal do auta a takéto veci. Aha. No. Pán Daniel, oznamujem vám, že dneska nebudeme pojednať. Volali z úradu vlády Slovenskej republiky, že doktor Fico je chorý a tým pádom ospravedlňuje jeho neúčasť pojednávania. Než a leží jak papoušek a čeká, co zas přijde, je líp už teď se pokoušet žít jako slušní lidé. No ale ja tam aj tak prídem, čiže ja prídem okolo 12, medzi 12 a 12.30 prídem na ten súd a budeme tam približne do 14. hodiny, aspoň si porozprávame a tak, lebo mi hlásili ľudia, že idú aj z východného Slovenska, zo stredného Slovenska, tak aspoň bude sranda, donesiem tam, ja som si štrknem bez niečo si, ne, vymyslíme niečo, dobre? Takže budem tam tak, či tak na súde. Každé, takto. Kto má čo hej. Mne povedať. A to, je, a to ani súd sa nekonal, sme zrušili a potom niekoľko ľudí prišlo. A ešte mi je mám nový, ktorý to volím. Ja si tu idem, ja som prišiel na súd. V poriadku, ale poprosím. Ja si tu pohostím svojich hostí, dobre? Dobre, ale mimo, pane Budovi. No, nie. Tak to vykonajte, kuklačov zavolajte, nech ma prídu zobrať. Čo sa deje? Party nemôžeme. Nám si prekaziť party. Tak Fico nepríde. Tuto ľudia, oni prídu. Ale svadba bude. Ľudia prídu, Fico nepríde. Toto je neuveriteľné. Najlepšie sa má... Ale na zdravie. Povedz ešte raz, že pre koho to si prišli kamane? Pizza, nech sa skoro pozdraví. Na zdravie, teda takto. Na to spravodlivosť asi. Tak zajtra je deň nespravodlivosti, Hany. Dúfam, že mi zdravý rozum nechýba. Takže tuto mesie Bošanský, nie? Tak. Bošanský, no. Tak. No. Vidíš pizzo a počiate, toto. Takže takto, keď na budúce prídete, po súde tu ešte dáme mobilný grill. Hej, som mal už nachystaný dneska. A vlaky zadarmo. Tak dúfam, že to nebude v zime až, ale tak dúfam, že to... Tak nesmie až taký dokonalý, že by ste aj vlaky zadarmo mali, jak Fico. Ale one. Takže tu bude veľká party. Druhý krát dúfam, že Fico už príde a Kočiatek. A to potom budeme. Rock and roll. Fico ochorel a ja zavolám zdravotníka túto. A dobrovoľného a bez nároku na odmenu. Čiže zadarmo by ste boli vyšetrení, pán premiér, pán doktor Fico. Tuto. Takto. Hej. Podali by ste vám látku takú, že by vás prebrala a mohli by ste vypovedať. Hej. A vás nikde. Hej. Takže takto. Tuto. Takto. To znamená, že som dobrovoľný záchranár. Keby som tu odklecala, tak tu mám aspoň. Som na Gmaili. Aj na Facebooku nájdete, to je moje meno, rodné číslo. Dobre. To sú čísla telefónne, toto musím obnoviť, lebo to vysvetlím prečo. A toto je druhý kanál PNR, radiotransmitter, alebo radiotransmitter, viete, tam mám vysielačku, 5W motorovú. A keby Fico odpadol, že by prišiel a bol nevoľný, čo by ste mu poskytol ako prvú pomoc? Keby odpadol, záleží na tom, či by mal zastavu srdca, hej? Áno, tak to dúfame všetci, takú že raz bude mať. Takú by si zaslúžil. Áno. Takú dobrú dvojhodinovú. Áno, na čo by si ho masíroval potom, alebo? Však masáž srdca, ne? Predýchával, ale ambuvak nemám. A to je strašne bolesti, je mi raz dobili masáž srdca. Ja som chudobný, nemám ambuvak ani defibrilátor, tak keď mi to Fico poskytne na to financie, rád mu budem pomáhať. No, takže končíme, za chvíľku príde odvoz smeti, všetko, kultúra, čistota musí byť, hej, nie že toto necháme rozbité, ideme. Hi, meine Jugend! Hi, Lasky! Hi, meine Jugend! Hi, Lasky! Hi, meine Jugend! Hi, Lasky! Stop, Lasky!